Prázdninám žiaľ odzváňa, ale rozlúčili sa s nami naozaj krásnym počasím. Dobrý večer, vítajte pri dnešnej predpovedi. Tlaková výš zo strednej Európy sa odsúva k Čiernemu moru a slabne. Súčasne cez západnú Európu postupuje studený front, ktorý k nám prinesie už niekoľko dní avizovanú výraznú zmenu počasia. Zrážky teda očakávame postupne od západu už dnes večera, hlavne v noci od rána až do poludnia sa ťažisko zrážok bude presúvať zo západu na východ, kde bude najvýraznejšie pršať popoludní, pričom sa môžu vyskytovať aj búrky, hlavne na horách. Vzhľadom na to, že k nám zatečie chladný vzduch od severozápadu, ďalšou výraznou zmenou bude aj pokles teplot. Zajtra to bude interval od 16 do 23 stupňov. K tomu sa pridá aj severozápadný vietor, ktorý bude fúkať hlavne na juhozápade rýchlosťou do 30, v nárazoch do 45 km za hodinu. Na ostatnom území sa postupne rozfúka mierny severozápadný vietor. Na záver prázdnin sme si to užili. Krásne a horúce počasie nám umožnilo venovať sa čomukoľvek. Najteplejšie bolo na juhozápade, kde sa teplota v tieni vyšplhala až na 30 stupňov. Zajtra nás čaká prvý školský deň, čo bude znamenať zvýšený nápor na dopravu, hlavne v ranných hodinách, preto treba počítať s tvorbou kolón na príjazdoch do väčších miest. Situáciu ešte môže skomplikovať dážď, ktorý môže byť miestami aj intenzívny. Už z večera sa obloha od západu postupne zatiahne v sprievode spočiatku slabšieho, neskôr intenzívneho dažďa, hlavne na severozápade. V druhej polovici noci a nad ránom už bude pršať na väčšine územia, snáď len s výnimkou krajného východu. Teploty do rána poklesnú na 16 až 10 stupňov Celzia. Na krajnom západe sa postupne rozfúka severozápadný vietor rýchlosťou do 30 km za hodinu. Zajtra do poludnia bude ťažisko dažďa skôr v západnej polovici územia. Popoludní sa bude presúvať na stredné a východné Slovensko, pričom tu sa môžu vyskytnúť aj búrky a rátajte aj s ochladením. Na západe bude predpoludním zamračená obloha s dažďom, ktorý bude popoludní ustávať a hlavne k večeru sa oblačnosť miestami aj pretrhá. Teploty vystúpia na 19 až 23 stupňov. Fúkať bude severozápadný vietor s rýchlosťou do 30, v nárazoch do 45 km za hodinu. Na strednom Slovensku bude prevažne zamračené, aj tu bude pršať, popoludní sa môžu na horách vyskytnúť búrky. Teplota vystúpi na 17 až 20 stupňov. Na východnom Slovensku bude obloha takisto zatiahnutá, spočiatku slabý dážď, od poludnia zintenzívne. Denná teplota vystúpi na 16 až 21 stupňov.